Volkswagen Golf, rok výroby 2016, 81 kW, benzín, manuálna prevodovka, krásna modrá farba, folie, veľmi pekný a zachovalý stav, batožinový priestor presne ako ste zvyknutí, rezerva. Vozidlo je samozrejme po nefajčiarovi, ideálne vozenie sa v meste, po meste, okolo mesta a raz za čas v pohode vybehnúť na nejaký dlhší trip. Poďte sa pozrieť na interiér. Krásne sedačky, bočné vedenie v koži, masážna funkcia, bedrová opierka. Vozidlo má aktuálne najazdené 186 620 km. Pravidelný servis bez nejakej nutnosti akejkoľvek investície. Tempomat, vyhrievané spätné zrkadlá, samozrejme všetky okná v elektrike, média, telefón, bluetooth, vyhrievané predné sedačky, ovládanie dvojzónovej klimatizácie, USB AUX vstupy, parkovacie senzory vpredu vzadu, elektrická ručná brzda s autoholdom. Veľmi pekný interiér, nedoškrabané, nezjedené. Taktiež čo sa týka volantu, veľmi pekný stav. Sedáčky opäť veľmi zachovalé stavy, isofixy, stredová lakťová opierka s možnosťou otvorenia na lyže. Nič nesvietí, nebúcha, netrieska. Auto je v špičkovom stave. Takže toto bol rýchly pohľad na Volkswagen Golf z roku 2016. Ak by mal niekto záujem, vozidlo je hneď k dispozícii. Financovanie od 0% akontácie a kompletný popis vozidla, popis výbavy a detailné fotografie nájdete na stránke maximuslovakia.sk.